Tému dnešnej relácie vám načrtnem v otázke, ktorá znie: prežije tradičná rodina v 21. storočí? Odpoveď na túto otázku a s ňou súvisiace budem hľadať s mojím dnešným hosťom a tým je pedagóg pán magister Martin Klimek. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Klimek, tak hneď na úvod možno veľmi aktuálna otázka. Má zmysel tradičná rodina v dnešnej uponáhľanej dobe? Samotné položenie tejto otázky, alebo tá formulácia naznačuje, že v našej spoločnosti začína byť problém s akceptáciou rodiny, ako ju poznáme. Ak sa teda pýtame na tradičnú rodinu, tak potom vzniká druhá otázka, teda aká je tá netradičná rodina? Ako keby už sme tu mali odniekaľ podsunuté, že môže byť aj nejaká netradičná rodina, tak bežne z rôznych disciplín sociológie alebo pedagogiky sa učíme o rodine úplnej, neúplnej, hej, teda kde môže jeden rodič absentovať z rôznych dôvodov, alebo rodina môže byť rozšírenejšia, viacgeneračná. Toto je úplne prirodzené. Ale ak sa ideme baviť o netradičnej rodine, mne príde zaťažko, alebo vôbec ja nechcem pripustiť, aby som sa bavil o tom, že čo je netradičná rodina. A zrejme to je ten tlak, ktorý sa posledné 2 roky tak trošku šíri, nechcem povedať, že nie zo západnej Európy, lebo myslím si, že ako Európania máme spoločné hodnoty, spoločnú tradíciu. Môžeme hovoriť o rímskom práve, hovoríme o kresťanskom náboženstve, kresťanskej kultúre, ale ako keby si Európania a predstavitelia rôznych európskych inštitúcií chceli podpiliť konár pod sebou. Asi máme na mysli, že je tu hrozba netradičných zväzkov, či už homosexuálov, lesbických párov. Toto je dosť vážny problém a to by mohlo Európu ozaj zabiť. Týmto spomínaným veciam sa ešte dostaneme, ale pozerám, že máte pri sebe otvorenú knihu na konkrétnej strane. Je to len náhoda, alebo je tam nejaká myšlienka, ktorú nám chcete povedať? Ja som chcel tak v úvode, možno je to aj aktuálne tým, že v rámci katolíckej cirkvi nám pribudol nový svetec a tým svetým je Ján Pavol II., o ktorom sa teda veľa písalo v rámci svetorečenia a kde si som zachytil, že je označený ako pápežom rodiny. No a chcel by som zacitovať konkrétne z jeho listu z exhortácie Familiares Consortio, kde on definuje rodinu a vynechám tú časť, ktorá hovorí o nejakom náboženskom rozmere a chcem teda upriamiť pozornosť na hĺbkou tej definície alebo myšlienku, ktorá je, myslím si, priateľná a je chápaná širokou verejnosťou. Netýka sa to len náboženskej oblasti alebo kresťanov. Tak dovolte, aby som zacitoval. Rodina je so spoločnosťou životne a organicky zviazaná, pretože tvorí jej základ a ústavične ju živí svojou službou životu. Z rodiny totiž vychádzajú občania a v rodine nachádzajú prvú školu tých sociálnych čností, ktoré sú dušou života a rozvoja samej spoločnosti. Takto rodina svojou povahou a povolaním vzdialená od toho, aby sa uzatvárala sama do seba, otvára sa iným rodinám a spoločnosti, lebo berie na seba sociálnu úlohu. Pán Klimek, chápem správne túto myšlienku, ktorá hovorí teda o tom, že bez tradičnej rodiny nemôže existovať spoločnosť taká, ako ju poznáme možno po niekoľko generácií? Ja si myslím, že to je úplne samozrejme. Veď od najmladších rokov v škole sa učíme, že rodina je základnou bunkou spoločnosti. No, kto by chcel ničiť bunky ľudského tela, tak ničí, zabíja telo. Ťažko identifikovať dotyčné nejaké skupiny ľudí, alebo kto má záujem, aby rodina nefungovala, ako má. Viete, to je komplex rôznych problémov, ktoré sa nabaľujú a my môžeme vidieť problémy rodiny v rôznych oblastiach. Toto je taký v poslednom čase taký veľký tlak, práve keď sa bavíme o tom, že či ideme akceptovať rodinu, najskôr sa hovorí o registrovaných partnerstvách,
že to nebudú manželstva. Čiže tu je taká otázka, že ak niekto hovorí, požaduje registrované partnerstva, že chce byť len uznaný nejak pred zákonom, tak vidíme, že je tu snaha v niektorých krajinách to už vidieť, že tu už nie je len o registrované partnerstva, ale dať tieto partnerstva a vzťahy na rovinu zväzku muža a ženy. Už sú z toho trošku také bizarné podoby, hej, keď dvaja muži niekde na úrade uzatvárajú manželstvo alebo dve ženy. Čo sa týka tej roviny biologicky, no každému je jasné, že z tohto nemôže byť záchrana pre ľudstvo ako také. A my na Slovensku a možno aj v iných európskych krajinách vidíme, že demografické vývin je taký, že nás zachraňujú len prisťahovalci. Aby možno divák správne pochopil ten kontext, do ktorého je táto relácia zasadená, je dôležité, aby sme si vymedzili ten pojem, tradičná rodina. Čo to je? Čo si môže pod tým niekto predstaviť? Ja by som ešte možno nadviazal na myšlenku, ktorú som vyslovil pre toto otázkou a bude s tým súvisieť. Nikto asi nepochybuje o jedinečnosti a nenahraditeľnosti rodiny v reprodukčnej oblasti. Ale prečo potom sa dopúšťa v našej spoločnosti, že je ohrozená funkcia výchovná, emocionálna a tým potom aj ekonomická funkcia rodiny. Lebo rodina má v prvom rade chrániť a žiaden psychológ, žiaden pedagóg, alebo teda aspoň väčšina takého nepoznám, nepovie, že zdravá rodina je niečím iným nahraditeľná. Viete, ja teda pracujem v školstve, moja manželka tiež učí na základnej škole, momentálne na materskej dovolenke a keď sa tak nejak rozprávame nad tými problémami, ako to vnímam v tej výchove, tak zrazu zisťujeme, že asi 30-40% detí je z rozpadnutých manželstiev. Samozrejme, že tie dôvody sú rôzne a nedá sa nejak paušalizovať, povedať, že kto je vinný, alebo prečo sa tak stalo. Ale mne napríklad vadí naše spoločnosti, že ako, preto, že takýto stav je, že takto naša spoločnosť funguje, že 40% manželstiev je rozpadnutých, tak my teraz ako keby sme išli zobrať tú realitu, my nechceme ukazovať ľuďom ideál, že toto je správne, napriek tomu, že sa nám v živote mnohé veci nepodaria, hej, chybujeme v mnohých oblastiach. Ale predsa spoločnosť je o tom, aby predkladala ten ideál človeku, lebo tak môže napredovať. Ale keď si pozrete dennú tlač, keď pozrete rôzne filmy, seriály, tak tam je ako keby opak. Tam sa proste predkladá, že je možné žiť aj takto, aj takto, aj takto. Ako keby sme sa potrebovali učiť ako spoločnosť, že fajn, môžeme žiť v rozvrátených rodinách, môžeme žiť promiskuitne, zo spustu partnerkami. A nikto nerieši, čo to spôsobuje deťom. Aký to má vplyv na výchovu. A myslím si, že rodina má základ ľudskej prirodzenosti a je to v genetickej výbave človeka. Je to racionálne a sociálne eticky zdôvodniteľné. Prečo muž a žena má tvoriť rodinu? Rodinu, a teda manželstvo a následne rodinu. Toto v tých iných zväzkoch, by sme teda povedali, tých netradičných zväzkoch, sa nenáplňa. Dovolím si nadviazať na to, čo ste teraz povedal. Je možno problém aj v tom, že tá tradičná rodina možno nefunguje tak, ako by mala, aj s tým, že sa vlastne kazí morálka spoločnosti, alebo že sa narúšajú tie tradičné morálne zásady, ktoré tu naozaj platili možno niekoľko tisíc ročí. 60% ľudí sa hlásime ku kresťanskému vierovyznaniu, s čím súvisí teda samozrejme chápanie tradičnej rodiny, ako ju chápeme. A na druhej strane v tom bežnom živote nevidieť a necítiť možno tú morálku, ako by sme si predstavovali. A teda počnúť od činnosti politikov až po tú najnižšiu úroveň rôznych inštitúcií a rodiny samozrejme. Je to ako keby začarovaný kruh. Ale kde ten kruh nejak rozťať? Ja si myslím, že veľký vplyv a určitým spôsobom
tlak alebo to, čo chceme mať v spoločnosti, má súvisieť aj s našimi zákonmi, s legislatívou našej spoločnosti. Bo na jednej strane zákon vymedzuje správanie jednotlivca, inštitúcií spoločnosti, ale na druhej strane, samozrejme, zákon nemôže všetko prikazovať, zakazovať, a zvlášť v tej morálnej oblasti. A na druhej strane, predsa zákon má určitým spôsobom aj vychovávať. A ak si štát povie, že toto je pre našu spoločnosť dobré, tak by mal použiť všetky možné dostupné prostriedky, ktoré by mali spoločnosti napomáhať. A teda ochrániť rodinu, pretože pre výchovu detí je to najlepšie. Brániť tomu, aby alebo obmedziť tie zlé vzory, ktoré sa vychádzajú v masmediálnej oblasti. A nehovoria o tom, ak sa teraz bavíme verejne a sa píše v časopisoch o homosexuále a o tom, že chcú nejaké rodiny, tak áno, či chce človek, či nechce, potom ja musím aj s takým piatakom debatovať o tom a vysvetľovať mu. Je to ako nepríjemné, by som povedal. A iba závidím starším generáciám, že takéto problémy nemali. Skočím vám do toho, keď spomínate zákonodárnu oblasť, veľmi aktuálne, je presadiť do ústavy vetu, že tradičná rodina alebo tradičné manželstvo, že je zväzok jedného muža a jednej ženy. Mnohí odporcovia na druhej strane tvrdia, že už je to zadefinované v zákone o rodine. Akú zmenu by to prinieslo, ak by sa to podarilo zakotviť do ústavy? Aký by v tom bol rozdiel? No, aspoň čo mám ja informácie, vieme samozrejme, že ústava je zákon zákonov, hej? Čiže stojí nad všetkým a ten, kto teda pozná trošku v súvislosti so spoločenským dianím, s politikou, so zákonmi, tak vie, že teda zákon sa prijíma nad spoločnou väčšinou v parlamente a ústavný zákon sa, tuším, nad 90 hlasov musí byť. No a čiže tento zákon nemôže tak hocikto zmeniť. Musí byť taká politická vôľa v parlamente, aby sa ten počet 90 hlasov našiel. Ak by nás to zavezovalo, tak naozaj by to v tejto našej krajine vyzeralo inač. Tak je tu taká obava, že možno, že ak Európa pokročí tak, že bude chcieť legislatívne riadiť všetky členské štáty, tak potom budeme nútení prijať taký zákon aj my. Ale keď budeme mať ústavu, tak ústava by nás mala určitým spôsobom chrániť. No, ťažko dopredu predvídať, či ten zákon je dobrý alebo zlý. Ja si myslím, keď nikoho neobmedzuje, není proti nikomu, tak nemôže byť zlý. Poďme k externým vplyvom, podotýkam k externým vplyvom, ktoré ohrozujú rodinu. Už tu bolo niečo spomenuté a asi každý vnímavý človek už možno viackrát počul, že určité skupiny verejne proklamujú, že jednoducho chcú dosiahnuť tú úroveň, ktorá by bola rovnaká s tradičným manželstvom alebo tradičnou rodinou. Je podľa vás toto správny krok? Viete, ja som sa nedávno rozprával s pani europoslankyňou Záborskou na jednom stretnutí tu na Včaci, lebo jej otec má pamätnú tabuľu tu na nemocnici, na Čačianskej nemocnici, tuším, to bola taká príležitosť. A pýtal sa jej, pani Záborská, to v tom europarlamente naozaj tieto skupiny majú taký silný lobbying, alebo to sú tam tí ľudia takto orientovaní ináč, že to presadzujú. A ona mi tak odpovedala, že no, samozrejme, že nie. Ale zrejme je to taký trend. Rôzne zaujímavé skupiny, rôzne zrušenia, to sú nielen priamo skupiny, neviem, ako majú títo homosexuáli, ak sa volá tá ich organizácia, ale rôzne iné združenia, ktoré podporia čokoľvek, čo nejakým spôsobom naruší alebo rozbíja tradičnú rodinu. A čo je za tým všetkým, alebo čo je záujem? No to môžeme robiť nejaké konšpiračné teórie, vymýšľať, hej? Komu to pasuje? Mne osobne vadí, a možno sa k tomu ešte dostaneme ohľadom médií, že vplyv médií na celý tento vývoj, ale že
prečo niektorým veciam dávame v mediálnej oblasti taký priestor. Je to všetko vec majiteľov týchto médií, novinárov, ktorí o tom píšu. A keď si myslíme, že niečo dôležité, tak o tom píšeme. Viete, keď bol pochod za život v Košiciach, neviem, či to bolo pred rokom, tak tam bolo cez 100 000 obyvateľov, ľudí a nejaká malá tlačová správa išla. A keď bol ten Pride duhový v Bratislave, tam bolo, neviem, zo pár tisíc, možno aj tisícká ľudí nie, tak tomu sa venovalo veľa pozornosti. Keď hovoríme o morálke spoločnosti, ako viesť k dobrej rodine, tak to by sme si museli povedať, tak všetci novinári alebo všetci majiteľa tých médií by si museli povedať, že áno, záleží na rodine, ideme písať a dávať do pozornosti také vzory, také rodiny, také manželstva, ktoré budú motivovať aj mladých ľudí, aby sa nebali vstúpiť do manželstva, aby nežili vo voľnom zväzku, aby sa nebali mať deti. Spomínali ste jednu zaujímavú vec teraz, že by sme možno nemali byť voči tomu apatickí, ale ak sa na to pozriete, tak vám budem protirečiť, keď spoločnosť voči tomu je priam apatická a vôbec sa na tým ani nepozastavuje. Prečo? Kde vidíte problém? Počúvam všetkých komentátorov, politologov, že prečo tak je, prečo sme takí apatickí. No tak buď si myslíme, alebo mnohí z nás hovoria, že nemá šancu niečo zmeniť, ovplyvniť, že je to aj tak zbytočné. A na druhej strane sme možno leniví a sme alibistickí. Jednoducho nechceme prevziať v mnohých oblastiach tú zodpovednosť. Ešte tu máme stále možno pozostatok z toho bývalého režimu, kedy tí najvyšší predstavitelia nám presne povedali, čo máme robiť a žili sme spokojne. Hej, kto vybočil, tak bol často prenasledovaný. Tak sme sa uspokojili s tým, že budeme žiť takto. No a je to aj asi o mentalite ľudí, ale práve ten pochod v Košiciach a nedávno v Žiline sa, alebo v iných krajských mestách sa robili, tieto pochody trošku dáva alebo naznačuje, že sa to možno trošku mení. A zvlášť, keď počúvame, že na tomto pochode je veľa mladých ľudí. Vždycky ten spoločenský vývoj je tak ako keby na vlnách. Niekedy sa spoločnosť trošku vyššie, niekedy nižšie. A keď príde nejaká kríza, tak môže to byť aj dobré znamenie, že ak je nejaká kríza, možno, že ak už budeme niekde na dne, tak to znamená, že sa ideme od toho dna odraziť. To, či snaha iných zväzkov dosiahnuť rovnaké práva, aké sú v manželstve, je možno len ich snaha vydobiť si to postavenie, také ako majú manželia, alebo je to možno snaha ohroziť rodinu. Nie je témou dnešnej relácie, ale asi sa zhodneme na tom, že bez ohľadu na to, aký je ich zámer, tradičnej rodine to určite škodí. Čo môže nastať, ak by sa naozaj ten inštitút tradičnej rodiny rozvrátil? A už by možno tradičná rodina, taká, ako ju poznáme, neexistovala. Čo by to znamenalo pre spoločnosť? No, môže sa rozvratiť inštitút rodiny len teda legislatívne, že by teda... No, teraz sme zachytili, že už v niektorých štátoch, a teda dokonca na nejakých vysokoškolských tlačivách na prihláškach, je kolónka, kde má byť napísané, kde bežne byla rodič, otec, matka, začína uplatňovať, že rodič 1, rodič 2. Bol aj náš minister školstva interpelovaný, že čo to má znamenať. Je to zaujímavé, že akým spôsobom sa to chce dosiahnuť, ale vždycky samozrejme, keby aj zákonom bolo povedané, že manželský zväzok sú rôzne druhy vzťahov, vždycky podľa mňa zostanú ľudia, ktorí z povahy svojho racia už nemusíme sa odvolovať na kresťanské hodnoty, lebo ja si myslím, že zachovať tradičnú rodinu to není len vec kresťanstva. To je vec normálne zmýšľajúcich ľudí. Lebo predsa my máme rodinu, manželstva, ktoré sú teda rovnocenne uzatvárané, či je už v cirkvách, v kostoloch, alebo na obecnom úrade. Hej? Tu ide o to, čo som už teda povedal, že vzťah muža a ženy, že ide o ľudskú prirodzenosť. To znamená,
že aby sme si to vysvetlili, že tradičná rodina nie je možno spätá len s kresťanstvom, ale možno aj ľudia iného vierovýznania, alebo aj ateisti môžu mať tradičnú rodinu. Chápem to správne? Kresťanstvo dáva rodine, manželstvu iný rozmer, sviatostný rozmer, čomu rozumejú katolíci, hej, teda, že môže získať určitú posilu do toho vzťahu. Ale je to v genetickom kóde človeka, hej, a to hovoria psychológovia, to hovoria pedagógovia, rozdielnosť medzi mužom a ženou, nielen vo fyzickej oblasti, ale v psychickej, je určitou komplementaritou. A koniec koncov Biblia na to krásne odpovedá. Biblia ako kniha, ktorá je inšpiráciou podľa mňa mnohých ľudí, nielen kresťanov, ale mnohých veriacich a neveriacich. Hneď v úvode hovorí v knihe Genesis, že Boh stvoril človeka na svoj obraz ako muža a ženu ich stvoril. Ešte taký obraz, že vlastne človek je úplným človekom, až keď je zjednotený muž a žena. To je krásny obraz. Spomínaná pani Záborská v jednom svojom článku, ktorý mám teraz pred sebou, hovorí o efekte Petra Pana. Ja to tak stručne sa budem snažiť zhrnúť. Hovorí o tom, že prevažne mladí ľudia sa jednoducho porovnávajú so svojimi vrstovníkmi a jednoducho ich život je len o tom zarobiť viac a viac a viac a uspokojovať svoje potreby. A deti a možno tá rodina ako keby boli príťažou v naplnaní týchto svojich túžob a potrieb. Tá určitá miera pohodlia, konzumizmu. Veď na jednej strane my si povieme a vždy sa budeme porovnávať s tými bohatšími krajinami na západ od nás a túžime, ja som učiteľ, tak by som túžil po takom plate, ako majú učiteľ niekde v Rakúsku. Som otec štyroch detí. Mám jedných známych, ktorí pracujú v Rakúsku, našli tam zamestnanie, no keď som počul, aké prídavky dostávajú na deti, tak to by som aj robiť nemusel, hej. Je to akože zaujímavé, aký sociálny systém funguje v iných štátoch. Ale samozrejme, my žijeme v našom prostredí, máme naše výdavky, naše ťažkosti. Ale v každom prípade si nežijeme horšie ako možno ľudia po druhej svetovej vojne, kedy sa spoločnosť obnovovala a mala možno väčší priestor. V každom prípade, podľa výsledkov, podľa príjmov, si nežijeme asi horšie ako ľudia na východ od nás. Ako aj ďalší členové Európskej únie, ako sú Rumúni, Bulhári, nehovoriac o Ukrajincoch. Takže baviť sa o tom, že aká má byť životná úroveň, aby ľudia boli ochotní sa ženiť a vydávať, a to asi není úplne celkom na mieste, ale je to skôr o mentalite ľudí a o tých hodnotách. No predsa, keď už sme pri tom konzumnom spôsobe súčasnej doby, budete so mnou súhlasiť, ak poviem, že ten súčasný hedonizmus Európy môžeme porovnať so stavom Rímskej ríše krátko pred jej pádom. To je takisto myšlienka pani Záborskej a asi na tom niečo bude. No a myslím, že toto chcela vlastne asi pani Záborská povedať. A človek zažíva určite taký rast a môžeme si povedať, že má málo toho, má malý príjem a chce si nejakým spôsobom užívať. Má možnosť cestovať, čo v minulosti nebola pre ľudí taká túžba, lebo za komunizmu až toľko cestovať nemohli. A ako keby v tých mladých ľuďoch zostával taký Peter Pán. Všeobecne sa hovorí, že sa posúva tá hranica odkladania manželstva na neskôr. Potom sa zrazu ženy spamätávajú, že ej, veď ja už mám 40 a ešte ani dieťa, keď ja postiham. No a zostávajú často manželstva s jedným dieťom, s dvoma deťmi. No a my, čo máme viacej detí, 4 alebo 3, už 3, tak niekedy u niektorých ľudí sme už akoby exotmi. Ale napriek tomu Slovensko má priestok, ale teda demografický vývin na Slovensku je tak, že nás ubúda. Ak si nikto z tých kompetentných na čele vlády nepovie, že čo ideme s tým robiť, aby teda priestok bol taký, aby sa tých detí rodilo toľko, aby manželstva sa nerozpadávali, aby bol toľko, aby Slovákov, aby sme nevymierali, no tak potom, ak toto nikto nechce riešiť, tak asi to nemyslí s tou politickou angažovanosťou vážne. Kriticky zmyšľajúci jedinec by ale mohol povedať,
že štát nerobí všetko preto, aby podporoval tradičnú rodinu. Súhlasíte s týmto názorom? Áno, áno. Veď tu je aj problém. Tá debata, že prečo je rodina v kríze, sa často zvrháva len na tú ekonomickú oblasť. A to možno je zo pár príkladov. Ja osobne poznám, často vidím mnohých ľudí, ktorí budujú kariéru, ktorí majú, myslím si, že dostatočný príjem, ale práve oni majú málo detí. A poznám rodiny, ktoré majú 6 detí, dokonca, ak to teda tak môžem povedať, a môžem, pretože oni boli aj medializovaní, taká jedna rodina. Mal som žiačku, ktorá maturovala minulý rok, z 13 detí, kde od Žiliny. No ale to vám bola žiačka, tak vám poviem, slušná, jedna z tých najlepších. To spoločenstvo, tá rodina ju k tomu jednoducho viedla. Ona, tá výchova bola, myslím si, že taká prirodzená a táto rodina určite strádala. Museli si mnohé veci odrieknúť. A teraz z toho vyplýva napríklad otázka. Keď rodina má viacej deti, ktoré dobre vychová, chodia na strednú školu, na vysokú školu, matka je na materskej dovolenke, má nižší príjem. Aký má ona potom ten dôchodok? A keď tie deti sa dobre vychovajú, budú pracovať, budú dávať do rozpočtu zo svojich odvodov a táto matka, ktorá ich prijala, ich vychovala, z tých odvodov nemá nič, ešte bude mať nízky dôchodok. Ten človek, ktorý si možno by sme povedali, žije ten Peter Panovský syndrom, buduje kariéru, má vyššiu mzdu, on si zarobí do toho dôchodku celkom pekne, ešte si bude aj vysoký dôchodok užívať. A pre tú spoločnosť vlastne nedá toľko, čo tá matka. Tým samozrejme, akože tie dôvody, či niekto má menej deti, alebo nemá deti, niekto je bez deti, to nemôžem paušalizovať. Ale mal by štát možno sa pýtať, tak, alebo hľadať nejaké motivačné systémové veci, aby ocenil adresne tých rodičov, ktorí majú viacej deti, ktorí ich vychovávajú a ktorí sú prínosom pre štát. No a práve keď sme pri tej motivácii, prednedávnom som mal možnosť vidieť v jednom týždenníku veľmi pekný článok, kde sa porovnávalo manželstvo a možno zväzok muža a ženy, ale ktorí žijú voľne. Tam ma zaujala napríklad jedna vec, že osoby, teda muž a žena, keď žijú spolu vo voľnom zväzku, tak napríklad tá materská pri tomto type zväzku je, ak si dobre spomínam, ešte o 3 týždne dlhšia ako pri tradičnom manželstve. Veď už aj toto môže byť taký problém. A ako podkopávame tú úlohu tradičnej rodiny alebo tradičného manželstva v našej spoločnosti. Súhlasíte? Presne príklad toho, že v mnohých prípadoch sa, pokiaľ človek nemá tú vieru v manželstvo, tak to je príklad toho, že ako odradiť človeka od manželstva. Ja som počul dokonca o prípadoch, že kedy áno, nejaká rodina sa dostala do zlej sociálnej situácie, niekto stratil prácu a zistili, nejak vyrátali, že keď sa rozvedú, že budú mať na tých sociálnych dávkach väčší príjem. Ja si myslím, že by bolo možné, že by sa mohol niekto nad tým zamýšľať, ako motivovať rodiny do manželstva a mať viacej deti, tak napríklad aj takým spôsobom. Aby to samozrejme nebolo paušál, aby sme paušálne nepodporovali rodiny alebo rodičov, ktorí sú lajdáci, hej, ktorí sa nestarajú o deti. Tak dajme tomu viazať nejakú sociálnu dávku alebo nejakú podporu na štúdium. Študuje tvoje dieťa na strednej škole? Áno, dostaneš takúto podporu. Študuje tvoje dieťa na vysokej škole? Áno, dostane takúto podporu. Čo sa týka tej ženy na materskej dovolenke. Dobre, tvoje deti budú raz pracovať, keď si nájdu prácu, budú platiť odvody. Prečo by nemohli časť týchto odvodov, prečo by nemohla byť orientovaná práve na tú matku alebo na rodičov? Ten človek sa rozhodne, ja chcem časť týchto svojich odvodov dať svojim rodičom. Potom by si mnohí rodičia aj povedali, mnohí manželia, tak sa nebudem báť prijať viacej detí, lebo viem, že naozaj mi určitým spôsobom pomôžu. No aj ten náš systém, hoci tie dôchodky sú také, aké sú, nás určitým spôsobom k tomu, k tej pohodlnosti, akože
že vedú. Ale v minulom režime, keď sa vrátime 25 rokov nazad, viem, že matka, ktorá má 20 detí, si mohla odpočítavať roky, že mohla skôr do dôchodku, hej? Čiže bola tam nejaká motivácia. Teraz to nefunguje. Aby sme sa ešte dostali aj k tej poslednej téme, ktorá ohrozuje tradičnú rodinu, ale aj manželstvo. Spomínali sme doteraz tri, aby sme si ich len zopakovali. Je to určitý postulát iných zväzkov na zrovnoprávnenie sa s tradičným manželstvom. Spomínali sme, ďalší problém je konzumný spôsob života a ten spomínaný efekt Petra Pana. Tretí taký problém je nedostatočná podpora štátu. A tá štvrtá oblasť, ku ktorej sa chcem ešte dostať, a vy na to už určite netrpezlivo čakáte, to je tá prezentácia tradičnej rodiny v médiách. Kde vidíte ten zásadný problém? Vidíme dennodenne, ako na nás sa chrlí reklama. Všetci tí reklamní mágovia vedia, ako nás ovplyvní. Nie nadarmo rôzne spoločnosti, firmy vynakladajú veľké peniaze na tú reklamu. A často tá reklama zavádza a my sme schopní tomu naledieť. Ak budeme propagovať ideálne rodiny, ak budeme propagovať nejaký ideál, samozrejme, že znova opakujem, aby som sa, nechcem sa dotknúť nikoho, komu sa nejakým spôsobom nezadarilo v manželstve, z nejakých dôvodov sa manželstvo rozpadlo. Veď ja si myslím, na Slovensku je malé a v každej rodine, ja v mojej rodine, v širšej rodine poznám, čo je to, akože čo sú to rozpadnuté manželstva, hej. Sú to ťažkosti, sú to trápenia, ale to neznamená, že keď je realita taká, že niečo nám nefunguje v spoločnosti, takže teraz my sa budeme prispôsobiť. My potrebujeme ten ideál stále nejakým spôsobom ukazovať. A to je vec médií, len to si musí niekto teda osvojiť v tej mediálnej oblasti. Či tí novinári, alebo majitelia médií, štát má verejnoprávnu televíziu. Poviem taký príklad. Ja som sa kedysi pred 7 rokmi stretol s jedným známym kňazom, on je profesor na Trnavskej univerzite. Dosť sa v poslednom čase venuje a na Rádiu Lumen som zachytil takú debatu o pastorácii rozpadnutých kresťanských manželstiev. Že ako oni sa môžu zúčastňovať sviatostného života, aby neboli vylúčení z toho spoločenstva. A uznal, že napríklad v rámci katolíckej cirkvi sa tomuto dosť nevenuje pozornosti a v tomto čase tie rozpadnuté manželstva, rodiny, to ide naprieč, čo sa netýka len neveriacich, ale aj veriacich. A on povedal, že bol na nejakej stáži vo Francúzsku, kde si Francúzi uvedomili, že ej, pozor, 7% moslivov tam je. Francúzi si žili ten Peter Panovský spôsob života a nedávno, možno kto dosleduje dianie, vieme, aké tam bude nepokoje, hej, ktoré práve sa týkajú hlavne tejto menšiny, týchto prisťahovalcov. Tak začali si Francúzi začali tak zásadne meniť sociálny systém, že si povedali, dobre, máš prvé dieťa, tak nedostaneš skoro nič. O prvé dieťa sa už nejako postaráš. Keď budeš mať druhé dieťa, už začneš dostávať nejakú sociálnu podporu. Tretie, štvrté dieťa, dostaneš krásnu podporu v médiách, vo francúzskej televízii, diskusné relácie, kde boli pozývané rodiny, viacdetné, usporiadané manželstva a diskusie o ich živote. Proste, aby ten príklad tá spoločnosť videla. Odbočili sme od témy, vrátime sa späť ešte k tým médiám. Chcel by som troška viac do nich zakusnúť a tak predostrieť vám určitú myšlienku, pretože máme na Slovensku peoplemetre a televízie vysielajú len to, čo ľudia pozerajú. Na druhej strane, ako sme spomínali, že médiá dosť často teda prezentujú skôr taký voľnejší spôsob života, tak odľahčenie to poviem. Nemyslíte si, že teda v spoločnosti prevláda morálna kríza? Nerad tak paušalizujem, aj keď vo vzťahu k študentom v škole hovorím, keď niekedy aj sa s kolegami tak trošku zarozprávame a tak máme tendenciu si sťažovať, že tá mládež, tie deti sú také a také. A videl som keď taký kreslený vtip, kde si dospelí ľudia hovorí, že tá dnešná mládež a boli tam obrázky z rôznych období. V období Ríma, v období stredoveku, v období minulého storočia. A že naozaj, že vždycky si možno tá generácia staršia hovorila, tá dnešná mládež. Keď si pozrieme dejiny, vidíme, koľko všelijakého zla sa stalo v spoločnosti. A musíme povedať, že to mládež je v tom ohrozená. A
tá dnešná mládež je taká alebo naká. Práve nie preto, že mládež je taká, ale práve preto, že dospelí takéto vzory ponúkajú aj cez tie médiá. Kríza morálky je určite. Vždycky po nejakej kríze sa ľudstvo spamätáva. Po takej kríze, taká veľká kríza bola predsa po druhej svetovej vojne. Európa sa obnovala, koniec koncov teraz sme mali zase sa odvolám na eurovoľby a základiteľmi Európskej únie boli vlastne hlboko veriaci ľudia, kresťania, ktorí chceli zabrániť nejakému takému zlu do budúcna. Hovoríme o kríze, že teda dnes, vy ste to spomínali, som to nejak zachytil, že asi naša spoločnosť, možno také krízy, ako bola Rímska ríša na vrchole a potom prišiel nejaký ten pád. Môžeme sa teda pýtať, že čo sa dá urobiť v tých médiách, ja neviem. To by boli snahy niekedy niektorých vlád, ale to sa možno netýkalo ani morálky, ale skôr snahy, že obmedzovať médiá v rámci nejakého politického súboja, aby médium nemohlo. Možno investigatívni novinári by mohli mať nejaké problémy, ale naozaj ja som zachytil, no okrem kresťanských demokratov, že by sa vo vzťahu k médiám a vo vzťahu k ohrozeniu mládeže tejto téme niekto iný venoval. To som nezachytil, ale napríklad... No napríklad, ja sa spýtam, nemyslíte si, že ten zásadný prvok, ktorý by mal priniesť to zlepšenie v médiách, je zmena kultúry v médiách? No určite kultúry. Ja chcem povedať to, že včera som pozeral rozhovor s novozvoleným poslancom Európarlamentu Branislavom Škripekom, ktorý sa v parlamente už akože prezentoval tým, že čo sa týka mravného ohrozenia mládeže, objavovania obnažených tiel v časopisoch, tak sa voči tomu postavil a včera som zachytil, ako v niektoré denníky práve túto otázku postavil, že či aj s týmto chce bojovať v Európarlamente. A ja som vycítil, a on to aj tak, tiež tak potom dementoval, že mám dojem, že ako keby to tie médiá zo zlomyselnosti položili, ako keby to chceli ako bagatelizovať. No, samozrejme, že je to citlivá vec v demokracii, že nejak cenzurovať, to sa všetci ozvú, ale problém v tom aj, čo sa týka tých všetkých duhových prajdov, propagovania homosexuálne. Ja mám obavu v tom, alebo to ma mrzí, že znova sa vrátim k tým netradičným rodinám, ktoré sa akože presadzujú, dá sa povedať, takým agresívnym spôsobom. Nie, že by oni hájili len svoje práva, lebo však, ja sa pýtam, rozumie bežný človek, že o akých právach to hovoria? Veď keď niekto chce žiť nejakú svoju sexuálnu orientáciu, ktorá nie je heterosexuálna, k tomu akože v tom bráni. Azda my, ja neviem, ako to nazvať, či väčšina národa, alebo že väčšina kresťanov idú sa chváliť, idú protestovať a idú sa chváliť, že ja som heterosexuál? My sa tým vystatujeme, alebo koľko ľudí je takých, ktorí sú slobodní, ktorí sa, dajme tomu, neoženení, nevydali z rôznych dôvodov, a nie sú homosexuál. Čo oni idú vykrikovať, že ja som heterosexuál? No a mne to prípada, že tieto ľudia z tejto inej orientácie sa idú tým chváliť, médiá ich sledujú, propagujú to. To je nič iné, to je propagácia homosexuality, by som povedal. A toto je trošku divné. A v mene demokracie, som počúval rôzne prípady v zahraničí, že v mene demokracie, keď sa niekto vyjadrí, nejaká inštitúcia voči týmto aktivitám, tak zrazu je označovaný za nejakého spiatočníka a neviem čo, ak ešte v tom lepšom prípade, pokiaľ nie je ešte postihovaný nejak zákonom. To je zaujímavé. A aký element by mal podľa vás zvrátiť túto situáciu? Čo sa týka tých netradičných rodín a netradičných zväzkov? Väčšina spoločnosť sa bude musieť asi nejako k tomu postaviť, lebo práve tá nejaká zaspatosť spoločnosti, tá pasivita nahráva tomuto všetkému. Viete, ani nežná revolúcia by asi neprišla, keby sa davy ľudí neprišlo na námestia. Tým nechcem povedať, že ideme protestovať a niečo, nejaký systém meniť. Ale ak to bude neúnosné, ak sa budú množiť takéto prípady, že sa nejakým spôsobom
zvrátenosť, hej, začína propagovať. Viete, na jednej strane máme legislatívu, ochraňujeme deti pred pedofiliou. Plné noviny sú o tom, keď niekto zlyhá a pedofilia, to je zle. A na druhej strane inými spôsobmi, ako keby sme tých mladých ľudí vystavovali tlaku, skorému záujmu o sexualitu, hej, keď ešte nie sú vlastne zrelé deti. A to súvisí možno zase s tou snahou inou v rámci sexuálnej výchovy, ktorá tiež nejakým spôsobom v rámci Európskeho parlamentu sa diskutovala a určitým spôsobom aj v tejto oblasti je ohrozenie. Je to o médiách a ja neviem, či si nejaké médium povie, že tak dobre, my nebudeme o týchto veciach písať. Ľudia idú za senzáciami. A ináč, keď sa vás opýtam, pán redaktor, asi budete vedieť, ktoré sú najčítanejšie denníky na Slovensku? Tak samozrejme, nebudeme hovoriť konkrétne pre reklamu, ale sú to bulvárne denníky, no. To si povieme na rovinu. Či je tu ponúka dopyt? A ja sa pýtam, potom je to otázka, zase samozrejme, zase tu začarovaný kruh. Teraz vám ešte chcem ale kontrovať, potom dostanete priestor, keď už sa bavíme o tej apatickej spoločnosti. Nemyslíte si, že je to možno aj preto, že jednoducho dnes máme aj ekonomickú krízu ešte stále? To si jednoducho nebudeme nahovárať, že už sme za ňou a ľudia skôr riešia zabezpečenie tých ekonomických potrieb a na toto možno im ani nezostáva nejaký čas alebo nejaká morálna sila niečo ešte podporiť. No, pozrite sa. Čo je ekonomickejšie? Keď sú rozpadnuté rodiny a deti sa dostávajú do náhradnej starostlivosti? Alebo do detských domovov, keď, a domov sme sa ešte asi možno tiež nedostali, že keď ja nič proti tomu, že to sú tie voľné zväzky muža a ženy, ktorí si povedia, my sa nevydáme, neoženíme, majú zo sociálneho systému väčšie príspevky. A mnohokrát, ja neviem, ako to presne v legislatíve je, ale že sú ženy ako slobodné matky, ktoré poberajú dávky. A pritom si určite žijú, alebo mnohé si žijú v zväzku s mužom. Kontroluje to vôbec niekto? No. Alebo teda, ak je slobodná matka, už som počul prípady, áno, keď to je návod pre mnohých občanov, príde mladá žena, otehotne, a keď sa kto je otec, povie, no neviem, bola tu na diskoteke. Tak štát prispieva, samozrejme. Ja sa nechcem dotknúť nikoho, kto je v nejakej nezáhodnej situácii. A sú to ďalšie financie, ďalšie peniaze, keď bude rodina súdržná, bude pevná, bude sa starať, osobuje si oporou, nie je to pre štát lacnejšie? Je vyčíslené, že dieťa v detskom domove stojí štát viac financií, ako keď sa dá dieťa do náhradnej rodinnej starostlivosti. Teda aj keď aj tá rodina nie priamo adoptuje to dieťa, ale za nejaký poplatok od štátu sa bude o tie deti starať. Ten poplatok, čo dostáva tá rodina, je menší, ako stojí dieťa v detskom domove. Čiže to sú zase ďalšie veci v tom sociálnom systéme, ktoré sú spojené a nedá sa to oddeliť, ale je to začarovaný kruh, ktorý treba niekde rozťať. Posledné dve otázky na vás, pán Klimek. Tá prvá je, ako by ste vymedzili teda ten váš vzťah k tým iným zväzkom, pretože viackrát ste ich spomínali. Ste celkovo proti takýmto zväzkom a ich prezentácii, alebo len proti tomu, že sa domáhajú práv takých, ako možno majú manželia a tradičná rodina? Aby to aj diváci správne pochopili. Tak ja osobne z pohľadu môjho presvedčenia, z pohľadu môjho vierovyznania nemôžem akceptovať takéto vzťahy, aby boli dané na úroveň legislatívy, zákona. Či už to registrované partnerstvo niekto povie, alebo teda niektorí, by som povedal, že v úvodzovkách ako liberálnejší politici alebo takí tolerantní povedia, že však registrované partnerstva nechcú, nech majú nejaké práva vyplývajúce zo zákona. Napríklad sa vždycky väčšinou sa operujú tým, že pozná zdravotný stav toho druhého. A že to sa nemusí týkať len homosexuálov, samozrejme. Že keď niekto žije v domácnosti s niekým, hej, no tak si pomáhajú, tak aby sa vedeli o seba postať, ale nepoznám túto legislatívu presne, ale v nejakej debate niektorých politikov som počul, že vlastne už teraz legislatíva, zákony umožňujú tieto všetky veci riešiť. Nikto nie je nejakým spôsobom obmedzovaný. A ešte to je zaujímavé, tak
posledných 5 rokov sa možno o tomto hovorí, možno dávnejšie, ale tak intenzívnejšie posledných 5 rokov. A čo doteraz, ako bola nejaká diskriminácia, doteraz akože, ja neviem čo, odkiaľ sa teraz, kde sa vzali títo inak orientovaní ľudia v princípe? Veď ja nechcem hodnotiť vstupovať do svedomia druhých ľudí. Ja nemám nič proti akémukoľvek človeku, čo vyznáva nejaké iné hodnoty. Ale manželstvo má byť v určitom zmysle posvetné spoločnosti. Nech si pod tým posvetný myslí každý, do čo chce. A hlavne nedotknuteľné. A nedotknuteľné. Lebo bez manželstva, bez rodiny spoločnosť zanikne. A to azda nikto nechce. A to je možno aj jeden z najdôležitejších odkazov tejto relácie, že bez tradičnej rodiny a manželstva zanikne spoločnosť. To je veľmi dôležité asi zdôrazniť. Určite. A my ešte nepoznáme ani dôsledky. Ja si myslím, že našej spoločnosti sa napríklad možno za 20 rokov to bude vidieť, aj aký to má vplyv na výchovu. A to sa netýka len vplyvu týchto debát, alebo dajme tomu hypoteticky, keby boli uzákonené nejaké homosexuálne manželstva. Jednak to má vplyv, ale už teraz tých 40% manželstiev, keď je rozpadnutých a tie deti z týchto manželstiev, ktoré vyrastú, my nepoznáme dôsledky, čo to prinese, aký vplyv to má na ich psychiku. Toto je, myslím si, otázka na mnohých psychologov, pedagogov, ale toto sa ešte na našej spoločnosti veľmi zle podpíše. Posledná otázka, a asi možno aj najdôležitejšia a najpodstatnejšia z celej tejto relácie je, opäť poprosím o váš názor. Myslíte si teda, že tradičná rodina aj napriek tým atakom z mnohých strán, ktoré sme spomínali, prežije? Musí prežiť z pohľadu môjho osobného optimizmu a kresťanského optimizmu. Musí prežiť, pretože mali sme tu 40 rokov prenasledovanie pre názory a napriek tomu prežili sme a v iných krajinách ja si myslím, že aj toto je úzko späté, rodina je úzko spätá s pravdou, aby som povedal ako v rozprávke, vždycky dobro zvíťazí. Tu nejde o nejaký zásadný boj, skôr o tej myšlienku názorovi, ale vždycky sa nájdú ľudia, ktorí budú presvedčení, že takto má fungovať. A hoci to je problém, aby rodina, takáto rodina nebola v menšine. Verím, že táto relácia prispeje minimálne k diskusii na tému tradičnej rodiny, pretože ja osobne si myslím, že tá diskusia chýba a je naozaj nedostatok takýchto debat o zmysle a význame tradičnej rodiny. Každopádne, pán Klimek, som rád, že ste prišli, že ste nám otvorene sprostredkovali, nielen mne, ale aj našim divákom, svoje názory. No a uvidíme, možno sa tu stretneme o nejaký čas a budeme hodnotiť, kam sa tá spoločnosť po tej morálnej stránke pohla. Budem rád. Vám, vážení televízni diváci, ďakujem za pozornosť a prajem vám ešte príjemný zvyšok dňa. Dovidenia. Dovidenia.